Chlapka. To bude vidieť polka Českej republiky. Čaute. Teďka to je asi poprvé, co jste sa niečem shodli. Facky si takto skáčkala, aby si nepovedala na dávku a zrazu sme vo vlaku. Ale áno, tak môžem o tom hovoriť. Dobre, lebo... Môžem povedať svoju verziu už trošku? A nejak ja teraz tento podcast. Môžeme sa tu pohádať? Kdo koho naháňal, kdo komu psal. A ona že wow. Potom mi poslala holé cecky a že dobre. Si frajer, ale úplne si bol polstraný. Ale viete, tak pomalu všetci boli nahodení. Chlapi nerozumejú len takým, že chodíš okolo kašičky. Normálne to musíš proste povedať. Ale jak třeba vnímáte vlastně tu slávu, nebo vaše rodiny, rodiče, jak... Are you woman? Or are you man? No toto sa opýtal. Si dokonca nejaké pani niekde dala facku? Máme aj svoje vlastné podnikanie a prepájame to. Je tam možno bradavka? Neviem, pozrite si takú. Nebo už všichni vědí, že prostě spolu chodíte, tak už to ani neskoušej. Ona mi odpríde zvonka, jo. Vieš, a začalo to točiť a že do piču. Takto som... Be my lava, môj spasiteľ, Joviečko. To s takým veľkým strep-onom. Dámy a pánové, dneska tady máme veleváženou návštěvu až ze Slovenska. Náš první slovenský pár, Filip a Bianka. Welcome here, let's go! Tak my jsme tady v takovém party modu, protože Bianka měla včera narozeniny, už dostala dort. Bohužel se ho ještě nesnědla, protože... Ale já ho sním. No to já věřím, že se na něj brousí zuby, ale vy teďka držíte, nebo Filip teda už díl, ty ses přidala, tak vy jste vyznavači teda půstů. Proto ano. Jste se ho ještě nedali. Tak jak to probíhá tohle všechno? Proč to vlastně vzniklo? Akože púst? No. Akože fasting? No, ono to začalo ešte počas éry, keď som nemal peniaze. Tak to som proste nemohol jesť. Takže to byl taký nucený hladomor. Dajme tomu, ale akože teraz vážne, ono... Chlapi podľa mňa nasávajú, lebo ja som ten chlap, ktorý nasáva všetky informácie z YouTube. Čo mi povie YouTube, tak a proste mňa chytil algoritmus vtedy, kedy fičal fasting a ja že, dobre, že takto dostaneme sa do tých našich primálnych ciest, kedy sme ešte boli zberači a lovci a teraz viacej napodobním tento lifestyle, lebo však proste teraz žijeme rýchlo a non-stop máme akože, čo, že chceli to počuť, tak to rozprávam. Prepáč, avšak ja len robím, aby mohli zoomnúť, jak v office, že... To máte na prestri, hej, teraz vám to ešte povedala. A akcia. Sorry. A klapka. Dobre, jedeme. No nič, takže by sa vlastne vrátili naspäť takým tým našim cestám, hej, alebo tradíciám, neviem, jak to nazvať. Lebo človek podľa mňa je strašne veľa na to, aby jedol možno raz za deň alebo raz za nejaký čas, lebo však kedysi to tak bolo, nie? Že proste chlap ulovil mamuta alebo nejakého jelenia, až potom sa jedlo a nejedlo sa 5-krát do dňa, jak napríklad teraz. A podľa mňa, ja mám dojem, že jeme niekedy až moc veľa, lebo je to teraz trend, akoby všetko to okolo jedla, veľký marketing okolo všetkého. A podľa mňa je to už niekedy až zbytočne veľa, že jeme možno viac, než by sme mali, alebo naše telo potrebuje. Takže... No ona to zhrnula to, čo som ja sa snažil povedať. Strašne dlho ti to robilo. Áno, snažil, lebo... Hej. No, dobre, áno, tak podľa mňa... Som ti nahrával iba, to bol iba kvôli tomu. Áno, aby si ma teraz akože vyzdvihol lepším svetle. OK, dobre, ďakujem pekne si, že ja som to pochopil. Nám to tady teče. Já se těším, co nás jako v dnešním díle ještě čeká, protože už v prvních 5 minutách, co právě Bianka s Filipem přijeli, se mi stihla naštvat tím, že jsme jim jako dali ten dort, takže... takže mi podle mě teďkom chtějí jako vyškrábat oči trochu. Máš reflekt teraz. Takže vy to máte jak? Vy jíte teda jednou denně? Tak áno, jeme raz za deň, hej. Máme nejaké okno a vtedy sa proste dobre nalátame. Ale nalátame sa akože jedlom, hej. A ne vždy, to je jedno. Dáme si nejaké veľké jedlo a potom ešte keď tak nejaký snečík, sladké a takto. Normálne jeme, že predjedlo, alebo polievka, hlavné jedlo, dezert. Buď si dáme drink, alebo víno, alebo si dá pivo, alebo si nedáme nik, proste si dáme Coca-Colu. Každopádne fakt sa, že dosť najeme. Niekedy som z toho taká trošku, že unavená potom, ale väčšinou je to fakt také, že akoby zaslúžené už po takej dobe, že fakt, že máš 24 hodín alebo niekedy viacej. Niekedy som, že 20 hodín iba. Ale fakt je to potom také, že extrémne si užiješ to jedlo a úplne ináč ho vnímaš. Jasne.
A už se vám to nějakým způsobem jako osvědčilo, nebo jako už to jako vidíte třeba, vnímáte na tom fyzičnu, jakože je to, jako cítíte, že je to pro to vaše tělo jako lepší, než kdybyste jako jedli třeba 5krát denně? Tak viem, že Bianka schudla na tom, lebo ja som ju spoznal s tým, že ona to nerobila a ja hej. A nejako postupne... Já jsem se taky... Mě to tak... To bolo strašne zaujímavé, lebo on mi to o tomto rozprával, keď sme začali spolu randiť a ja, že čo? Jakže raz za deň, vieš, ja som mu doniesla raňajky do postele. Akože prvýkrát Talianske šunky, mozzarelli, paradajky. Som sa musel akože líškať, tak som to zjedol, ale tak že to bolo musel taký, som sa líškať. Vieš, on sa mi chcel zapáčiť, takže bol taký, že jedol. Vieš, áno, jedol, lebo nemohol mi povedať už na tie raňajky, na takúto tácku, že nejdem to zjesť, lebo ja mám fasting, nikoho to nezaujíma, že ty máš fasting, dáš si vajcia. Lebo ja som tomu nerozumela, hej, že alebo o čom to vlastne, alebo aký benefit to pre teba má. Už potom som na to vlastne došla, po pol roku som nejak asi nabehla na to. Hlavne hej, no my celý deň akože ideme proste produktivita bomby, hej, že proste robíme... Máme od rána do večera, vieš, funguješ tak. Aktivít a zistili sme, že keď si nedáme tie raňajky alebo ten obed, tak nemáme ten crash úplne. Vieš, nie som spomalená, nič ma nebrzdí a to mi iba zabera čas, keby proste ešte jem ďalších 2-3 krát za deň. Takže no fyzično, tak akože jasné, schudla som, ale tak sa aj cítim taká viacej energická, produktívna. Fakt, že jak som aj vám hovorila, že sa cítim jak fakt, že nabrúsená britva, žiletka, že proste fakt mi to strašne funguje. A čo sa týka teda mozgovej nejakej činnosti, tak som podľa mňa viacej produktívna, o mnoho viacej som produktívna, ako som bola predtým, pretože naozaj ma to jedlo až tak zaťažovalo. Ja som mala strašný problém, až taký by som povedala, že až zdravotný alebo psychického charakteru, že ja som sa cítila už unavená z toho, že som unavená. Furt ma bralo do spánku, hej, ale v živote by som nepovedala, že to mám možno kvôli tomu, že som jedla 5-krát do dňa, aj keď nie je strašne veľa, ale proste mňa to normálne, že ma to vyčerpávalo a chcela som spať. Že predstav si, že o 2:00 po obede chceš ísť spať a už ma to proste nebavilo, hej. A práve keď som začala s fastingom, tak to úplne prešlo. Úplne to prešlo, lebo proste celý deň som nabudená, ešte si dám len čistú čiernu kávu, takže som fakt, že úplne prirodzene nabudená a potom sa najeme a už máme taký akože pohodovejší mood, ale akože mne to fakt, že pomohlo. Skrátke spoznala mňa, jej mesiáša a vytvorila si môj spasiteľ, Jovinečko. Hej, Jovinečko the Messias. Oh my lord. Skvělý. A tak asi jdeme od jídla, protože mě tohle zajímalo, já to znám, ale chtěl jsem vědět jako vlastně v jakém režimu to jedete. A teďka je léto, krásný počasí, tak jaký jste měli léto? Vlastně teďka teda narozeniny, už proběhla nějaká oslava, nebo jak jste si vlastně užívali tohle léto? Oslava bude? Kedy to vyjde? No, myslím si, že tak od té oslavy, no od těch narození tak za týden, no, někdy je asi příští Tak to už budeme po oslave. Môžu o tom hovoriť. Áno, tak môžem o tom hovoriť. Okay, je to fakt cool oslava. Lebo strašne si dávam, ja som Leu, takže ja mám všetko extra veľmi rada. A strašne som si dala záležať na tejto oslave a akože možno je to také, že nemáš okrúhle narodeniny, prečo robíš až takú oslavu? Ale ty si tam našla inak nejaký marketingový ťah. A to je to, že posledný krát 2. Áno. Chápete? Posledný krát mám 29, takže posledný krát vlastne si píšem 2, takže posledný rok vlastne pred 30-kou. A povedala som si, že si to urobím v téme 1995, čo je rok môjho narodenia, čiže 90-ky. A s tým ide teda taký mierny líznutý komunizmus a takéto retro, že kultúrny dom. A keďže ja pochádzam z dediny, tak som si povedala, že to chcem v kultúrnom obecnom dome. Takže to bude v kultúrnom dome. Celá výzdoba sú 90-ky, obrovské diskogule, flitre, ružová, povinný dress code, na ktorý som strašne prísna, že fakt, že asi 5-krát som to napísala do mojej skupiny narodeninovej, že dajte si pozor na ten dress code. Všetci musíte prísť. Normálne áno, všetci si musia proste fakt dať na tom záležať, lebo chcem, aby som boli úplne vyhrotení. Vieš, aby to bolo aj vizuálne pekné, aby proste, že chcela som im pomôcť v tom,
že naozaj dbám na to, že všetci budeme vyhrotení, že nech sa nehambia. Nech sa uvoľnia, nech si proste dajú vyhrotený outfit nejaký zaujímavý. Takže mám takýto dress code a jedlo bude tiež také retro, že bude slepačí vývar, cordon bleu, rýža, čalamáda. O polnoci budú húrky a klobásy s chlebom. A normálne takto, že taký old school. Ale mám veľmi dobrého DJ-a, ktorý je vlastne headlinerom takých veľmi známych party z Bratislave. Stredy v meste sa to volá. A on tam hráva, takže mám dobrého DJ-a, ktorý hrá presne také, že Rihanna, Nelly Furtado, Black Eyed Peas alebo Labouche. Be my lava, wanna be my lava. Vieš, úplne také toto bude. Takže budem mať fotografku, budem mať videomakera, kameramana. Takže bude dávam... zdokumentované. Bude to strašne super. A fakt budeme všetci, že dobre tak oblečení do tých 95. Takže teším sa. Takže v kultúrnom dome aj maďarské pesničky tam dám zahrať fajnovo, vieš? To bude brutálne. Takže teším sa, taká to bude oslava. No a teda prepáč, čo sa týka leta, matrieska nebolo, no. Boli sme s jej rodičmi na road tripe po Taliansku. My jsme viděli vlog. A to je tak neskutečný, jakože vy jste tak boží, jako vy jste fakt reálně tak boží. My jsme se nad tím smáli, jako každou sekundu samozřejmě i s rodičema, to byla prostě úplná bomba, jakože. Tak se těšíme. Ne, jakože já jsem se hrozně smál. Hlavně mě hrozně překvapilo vlastně, že vy jste jim založili Instagram. No. A asi jako během dne tam měli snad 10 000 mali za necelý deň, no. No. Tak už tak máma spolupráce, nebo? Áno, dostali. Fakt? Lebo takto, my sme neplánovali, že z nich urobíme influencerov, ale veľmi veľakrát sme dostali, to sú moji rodičia a Filip ich často využíval na jeho reelska, lebo on ich rád paroduje. Ale áno, využíva vás. Ale ja som sa inšpiroval. Inšpiroval. Ale nie, oni sú úplne strašne sú cool, že oni chápu túto srandu a tak, že mamina je teda Maďarka, otec je Slovák, ale on je bývalý kamionista. Takže brutálny setup, vieš, Maďarka, čo akože takto rozpráva, vieš, a je to vtipné. A otec je kamionista, takže také dobré kombo. A on to vlastne využil, lebo však on nasáva z ľudí. Filipová práca je nasávať zo všetkých a potom úplne to tresknúť do toho reelska. Takže takto spolu točili a potom sme sa rozhodli, že teda keď sa ľuďom páčia tí moji rodičia, tak že im spravíme Instagram, no. Super. No a teraz je to už naozaj koľko? 26, 27? 27 už skoro, no. Ale my sme normálne otvorili Pandorinu skrinku. Fakt, ale teraz. Lebo od toho momentu, kedy sme ho založili, sa niečo zmenilo. Niečo sa tam proste padol kľúčik do zamku, alebo jak sa to hovorí. A naozaj, že zrazu sa z tých ľudí, ktorí naozaj, že boli takí prostí ľudia z dediny, ktorí neriešili tak tieto siete a túto rýchlu dobu. Môžete tak zrazu... 3 rokmi ani Facebook nevedel používať. Jo. A zrazu... 1 minútu 80 krát to refreshovali, že koľko sa... Ale oni sa tak z toho tešili. Hej, no. Že to bola a to je taká... strašne silný dopamín. Tu to vidíš krásne, že čo proste s tebou robia tie siete. Áno, že je to fakt dopamín a máš toho energiu a si rád, keď ti niekto pekne napíše a im zrazu sa to takto navalilo. Úplne, že mega veľa komentárov, dobrých, sam iba dobré, aj veľa správ a proste vieš, zrazu ti tak začnú až rýchlo pribúdať tie čísla na to, že si proste vieš 45-50 ročný človek, tak to není až také možno jednoduché, jak u nás, že nám tie čísla možno idú rýchlejšie, lebo sme atraktívni, sexy mladí ľudia, vieš. A oni sú atraktívni, starší a veľmi akože vtipní a takí, že normálni, obyčajní ľudia, takže podľa mňa to sa dosť ľuďom páči, že ukazujú obyčajný život. Jasně. Taký profil nájdete. Sorry. Ano. Ne, vůbec nepravě. Já jsem chtěla říct, že mně se strašně jako líbí, že naopak, že jsou tomu jako otevření, že vlastně jako to berou takovýmhle způsobem a že si to jako takhle užívají, protože ne každý by to tak jako třeba v jejich věku měl, no. No, takže léto v Toskánsku s rodičema byl highlight letošního léta, říkáte. Áno, akože my sme reálne tak... Ja som bola v Amerike s babami ešte. Môžem to povedať aspoň niečo? Však pýtajú sa na highlight. Ja viem, že ty by si začal rozprávať a takto obklúkol by si išiel. No, tak sorry. Počujem, no, len ty taká to máš vsúka viacej malinka. rozprávania, jak ja teraz môžeš, tento podcast. Poď. Môžeme sa tu pohádať? No poď, ne? Bude to mať čísla. Poď. Ale prosím ťa, poď, ne? Však ja som len tak šupla sa. Ne, už ani nechcem. Jakoby přinést ten dort a takhle ho sem postavit. Mě zajímalo, co se bude. Taký to odtočí. Tam ho máme. Filip.
Nie, ona bola v Amerike. Jo. Decka, nechcete o tom počuť? No tak poďme, Amerika. Nie, prestaň. Influencerská Amerika, tak ja vám o tom poviem. Bola tam s kamarátkami, s Adrianou, s Emou tam bola. Adrianou? Ja si vždy milím dve kamarátky, Karolinou, Emou a ešte Aďou Saki, ne? Vy 4. Áno. A ste boli aj na house party, ste boli, kde bol dokonca víkendová house party, tam nebol tam víkend, takže trapné. A bol tam iba oni. On nechodí na parties. Nav. Nie, nás. Toho nikto nepočúva. Prosím? Dobre, trošku. Pár ľudí. Aj ty si počúval jeho nejaké veci, čo tam má také... OK, dobre, to je jedno. Bolo to akože... Bolo to brutálne. Aj ty by si sa s ním spravil fotku, keby tam si? Dobre, nič, môžeme pokračovať. Dobre bolo to. Počkej, takže tady proběhla nějaká žárlivá scéna, že jako se vyfotila, nebo... Nie, vôbec. Absolútne. Tak na toho, neviem, či vieš, ak vyzerá, na toho ale by on, nemusel žiadať. na neho určite nebude žiadať. Keby tam je Drake, tak to by bol to je problém. iná káva. To bola iná káva. No tam bol Drake? Nie, nebol. Dobre. To by som ti povedala, lebo by som bola úplne hotová, keby tam je, tak by som ti prvému asi napísala. To by som ti povedala. No takže léto jste si užili, předpokládám, že jako, a ještě vás čeká něco brutálního, nebo už teďka spíš najíždíte do práce, do pracovního režimu, nebo... No ja som toto chcel povedať, taký ma neprerušila moja milá priateľka, že my sme vlastne pol roka z roka preč. Že non-stop sme na nejakých dovolenkách, niečo, máme aj tie travel vlogy a takto. A teraz cez leto sme mali práve že viacej kľudu. Viacej sme boli tu na Slovensku. A potom, teraz nám zase začína tá druhá sezóna, že za týždeň ideme do Japonska na 3 týždne. Wow. To bude super, no. Super. To už druhýkrát, už po roku ideme znova. My sme boli minulý rok, a teraz ideme zase. A teším sa, no. Veľmi. To bude mega. Ideme pozrieť aj tie iné časti, nielen také klasiky, že Tokio, Kyoto. Ale ideme aj tam ináč, aby si akože vedel. aj na to, áno. Ale ten tretí týždeň si dáme také, že Okinawa napríklad. To je také zaujímavé. Aj Miyako má taký ostrov pod... Okinawa, no to patrí do časti Okinawa, ale tam sú fakt, že veľmi pekné pláže, takže tam pôjdeme, lebo málo kto vie, že možno fakt sú tam, že také pláže, jak napríklad Maledivy v Japonsku. Sú tam strašne zaujímavé miesta, akože celkovo v Japonsku, takže to nás dosť bavilo. Tak teraz ideme na taký dlhší road trip. Super. No hele, jelikož samozřejmě náš podcast se jmenuje Double Date, tak teďka půjdeme trošku do vztahových témat, otázek a záludností. A nás by samozřejmě zajímalo, kdo, jakým způsobem, jakými metodami a tak podobně koho zbalil. Kdo koho naháněl, kdo komu psal a tak dále. No hlavně, když jako vás pozoruju na tom Instagramu, na YouTube, prostě jak vy si jako neuvěřitelně notujete, jak jste strašně jako vtipný, tak vy jste se prostě hledali, až jste se našli. Tak jak to celé vzniklo? Toto je meč, nebeský meč. Nebeský meč, maďarsko-balkánsky meč. Áno, maďarsko-balkánsky. Dobre to klaplo, no, akože ani som nečakala, že to bude také super a No jako, no tak samozrejme, že moje skeče tam boli a veľkým faktorom. Náhodím si ego a potom môžeš dokončiť. No nič. Čo? Wow, ty máš dobré dvojzmysly. No dobre. Nevystrini to. Nie, poď. No, tuto slečna bola s kamarátkou, ktorá si ma moc išla. Aďa Saki. Hej, ona si akože išla tieto skečiky už nejaký ten mesiac. Ja som vtedy ešte dosť tak začínal, hej, možno som tak rok bol na scéne kvázi, hej, ale ešte som bol taký maličký, možno tak do 20 000 followerov, 15 000 followerov. Čiže som stále chodil tapovať pravidelne každý deň. A oni boli teda v McDrive a tam mu Aďa ukazovala tebe vlastne. Nie, už tebe. Ma Počujeme 2024. Maďarka. Dneska sa... Dobre. A proste pozerali si tie moje videjka a jej sa to začalo ako nejak sa to páčilo. A povedz, čo som povedala? Povedz to. Že toto bude môj frajer. Že ona toto povedala v aute, keď hneď ma videla ja tam. takto? Tento bude môj frajer. Presne takto som to povedala. A potom, viete čo povedala potom? Že má peknú hlavu. Má peknú hlavu. Takže ostrú, vieš? Taký šejpik. Jak robot. Ty si jak robot. No, páčil sa mi, že je úplne nad vecou. Lebo inteligentný človek je fakt, že nad vecou vie si zo seba spraviť srandu, takže som akoby nacítila to, že je múdry, že je akoby sčítaný, že to sa dá podľa mňa takto vidieť a že je veľmi pracovitý
a to sa mi strašne páčilo, tak ja som akože manifestovala, áno, veľmi fakt, že aktívne som manifestovala Teď pre mi úplně chlapa. vybavilo takovýto video, jak tam sedíš u toho rituálu. Prostě s tou voodoo panenkou. Nie, bez voodoo. Akože nie iba biela magia, čierna nie. Nie. Normálne, fakt som manifestovala, ja som si tak nahlas hovorila veľakrát predtým, že akého by som si predstavovala partnera, čo by sa mi u chlapa páčilo a čo už nechcem. A úplne to proste tak nejak dobre došlo, že teda Andrea mi ukazovala videá, páčilo sa mi to, bol vtipný, zlatý mladší, to sa mi tiež páčilo, že som sa mladšieho a pracovitého. No a teda som mu lajkla nejaké 2-3 reelska, ja presne viem ktoré, lebo to sú moje, že také all time. A počúvajte, ja som nepochopil. Ja som to nepochopil. Ja som nepochopil tie akože no dobre, teraz môžeš povedať tie signály, hej? Tak teda polajkovala som mu, on mi niečo lajkol naspäť a dal mi follow. On bol vždy taký strašne srdečný, že ja som si všimala, že úplne hocikomu dával len followy, hej? Dal aj mne ten follow a ja som mu ho potom vrátila a ja som mu reagovala na nejakú storku, kde pridával vlastne s Bergím takú storku, kde mal Bergy bývalého psíka, ktorú už teraz není. Ale teda reagovala som na to, že Ježiš, že to je krásny pes, iba toto, hej. A teda odpísal mi na to úplne akože jednoslovne, alebo neviem, srdiečko, alebo niečo si poslal a ja som niečo proste na to odpísal. Hlasom iba, že a ona, že wow. Jak je nad vecou. No, dobre, pokračujem. A ja som aj na toto jeho akože také veľmi chabé odpisovanie niečo odpísala, aby som mu dala najavo, že akože mám záujem s ním viesť konverzáciu, hej. A strašne bol akože taký najprv, že on nevedel, že čo chcem, že akože čo tu po mne ja sa, ona má 100 000 pasívne followerov, lebo tak vtedy začínali kvázi sa tak o mňa obšmietať, alebo mi písať, alebo akože ma nejako prezdieľavať. Tu máš byť. Ľudia. A influencerky ti písali a lajkovali. Áno, že už proste mená, hej, ale ja som to bral, že wow, že proste oni sú tam. A ja som len taký, že ďakujem pekne. Hej. A takto som brala ju, že proste ďakujem veľmi pekne. Lebo ja si ju pamätám, že ona ešte, ja som ju poznal, ty kokos, ešte od čias, kedy som bol na strednej škole, ona už vtedy bola kvázi etablovaná influencerka na Instagrame. A ja som vtedy ani nesníval o tom, že budem mať nejakú svoju kariéru v tomto, ešte vtedy som ani netepoval, vtedy som kvázi fakt bol ešte taký fagan. Takže to sa mi tak zarilo do hlavy. A preto, keď prišlo k tejto interakcii, tak ja som nechápal, že vôbec ona môže niečo viacej chcieť. Jo. Ale no tak zlatý úplne bol taký... Potom mi poslala holé cecky a že dobre. To není pravda. Strašně dlubíš dramatizovat. Že už prostě ty signály první jako furt nic. Takže prostě Bianka přitvrzela a říká, já mu to pošlem, já to jebem. Strašně si frajer, ale úplně si bol posraný. Hej, bol som posraný, ja strašne viem. si bol posraný. Teraz môžem robiť... Áno, teraz si to môžeš trošku vynahradiť. Teraz formujem históriu podľa seba. Lebo históriu píšu no, víťazi. úplne bol zlaknutý, taký bol, že naozaj mne píše akože niekto, ale pritom práve, že si mal brutálny nábeh už na tú kariéru a mne sa to strašne páčilo, videla som ten potenciál. A tak nejak sme si teda písali asi 2 týždne, hlasovkovali sme od rána do večera, sme si posielali hlasovky, to normálne do 2:00 sme si písali a potom teda došlo k nejakej konverzácii, že on je v Ikei na tých tradičných guličkách. A ja ich mám strašne rada, hej? Tie guličky, Ikea guličky. Yeah. A teda som mu napísala, že tie som nemala 100 rokov. A on, že no... Ja som nechápal, ale ne, to už som chápal. A teda mi povedal, že mi ich donesie. A ja, že... Čo to piči? Donesie? Áno, ty si mi povedal... Nie, ty si mi najprv povedal, že mi ich donesieš. A ja, že čo? Však akože to už by si ma mohol zavolať von na ne, alebo niečo také. A že či dojdeš pre mňa, som sa potom pýtala. A ty, že áno, že hej, že pôjdeme na rande. Tak teda došiel pre mňa. A to bylo poprvé, co jste se viděli jakoby naživo? Jakože, že jste úplne prvýkrát naživo sme sa vôbec videli a on je pritom Bratislavčan, som bývala v Bratislave. Jasne. A ja som v živote nikde som ho nevidela. Ale to není tvoja dedina, kde si vyrastala, kde máš 1000 ľudí. Zlatko, ale ty si asi chodil po kanáloch alebo tepovať. Áno, akože nechodil som po influencerských akciách, hej. Jasne, no. Mali, ale chcel si, že? No. Nie, ja to nikdy nemám rád. Áno, ale chcel si dostávať ponuky na spoluprácu, aby mať spotlight. Tak... Kto nechce peniaze? No.
Pravda. Ale nešek, dobre. Dobre, ideme ďalej. Takže kuličky. Áno, došiel pre mňa. Ale môžem povedať svoju verziu už trošku? No povedz, áno. Ja som ju bral teda ako takú Bohyni. hej, Jasne. bohyňa a tak ďalej, ale fakt, že také, že ona sa tak prezentovala strašne luxusne. Ja také veci mám rada, hej. No. A potom som akože pomaličky zistil, že taká vôbec není, alebo že to je len také nejaká... To neznamená to, že keď presne niekto má rád, že drahé luxusné veci, že... Môžem? Prosím ťa, stráži. Dobre. Ja nezapriem sebe maďarskú krv. Ale, No dobre, poď, dobre, no. daj si vodu. Dám. Budem ticho. Máme 20 sekúnd. Takže ja som ju vlastne zobral do tej IKEA a to bol pre mňa akože veľký faktor, že ona môže ísť aj takto, že proste na prvé rande do nejakej klasiky, že proste IKEA, hej. Takže som si povedal, že dobre, tak toto pre mňa akože veľký green flag. A potom sme čo, ty kokos, viete, ako to býva, keď proste je tam dobrý meč, tak hneď po tom randečku čakáte, kto prvý napíše, či to bolo dobre, či to bolo zlé. A ona napísala, lebo ja som Že stále som sa ešte cítila taký posraný, že Jo. to bolo super, a keď som už toto videl. Strašne že bol zlatý. Že proste rozliala sa taká radosť vo mne a hneď na druhý, na tretí deň sa proste stále boli spolu a... Hej, strašne si bol zlatý. Úplne mne sa strašne ja nemám rada gerojov. To je chlap, ktorý je úplne napichaný zo seba. Neznášam to. Môžeme peňazí koľko chceš. Nezapôsobíš na mňa. Mňa toto vôbec akože nezaujíma na chlapoch. Práve, že keď si pracovitý, milý, zlatý a mne sa práve, že strašne páčilo, že taký bol trošku hamblivejší, ale tak v norme, hej, že teraz nebol, že reč stála. Práve, že my sme sa non-stop rozprávali, nikdy nestala reč, mali sme o čom, ale cítila som tam taký rešpekt a to sa mi strašne páčilo. Že je proste taký normálny, pokorný, pracovitý, to sa mi brutálne páčilo. Takže tak vzájomne sme sa jeden druhému páčili. Že vlastne hneď som mu napísala, že sa mi veľmi páčilo, že som sa cítila príjemne a potom zase niečo také bolo, že Ježiš, máš nejaké koláče od babky a doniesol mi ich, fakt, že to som nečakala, že z Košíc mi dotrepe koláče. A potom sme boli ešte na jednom rande a na tom rande som vlastne dostala prvú pusu už na diskotéke, na parkete. Všetci na nás kúkali. Romantická pusa v strede parketu. Hej, jak z filmu. Jak dlouho Dav jste se teďkom spolu? rozestoupil. Ako? Jak dlouho jste teďkom spolu vůbec? 4? Čtvrtý teraz? Nie. Ale tak sa ti zdá? Tretí teraz? Hrozně ráda dávám tuhle otázku. Vždycky mířím na ty chlapy. Hej. No, super. 3. Ďakujem. 3, teraz budú v oktobri 3. Aha. A, tak to jsme na tom stejně. Áno? Hm? Ty kokos. A mali ste niekedy predtým dlhší vzťah? Ne. Asi taky ne. Nie. No. Lebo Filip mal tiež iba takže rok. Teda ve výsledku si ty zbalila Filipa. Tak nie. Ja si myslím, že tá žena by mala dať najavo, že má záujem, lebo veľa chlapov nevie, že môže prejaviť potom ten prvý krok. Takže práve, že ja som dala najavo, že sa mi páči a už som to potom ostatné nechala akoby naňho. Jasne. Takže práve, že nechala som ho... Ja si myslím, že správna žena má naviesť toho chlapa a ukázať nejakú tú cestu. Takže ja som ho tak naviedla, ukázala mu cestu a on už potom urobil tie veci všetky sám. Že práve, že on je akože... Ja som celkom dominantná, ale ja mám rada, keď mi chlap ukáže, že je ešte dominantnejší. Takže práve, že ja som dala najavo, že mám záujem, že sa mi páči, ale on už potom išiel a nabaloval. Lebo ja mám rada, keď mi ten chlap ukáže, že fakt ma chce a chce so mnou byť. Jasně. No, já si to, jakoby, já jsem teďka hrozně nalazený na ty vaše videa, jo. Takže já si to představuji takový to, jakože, jak tam máš ty Louis Vuitton brýle a čau tě, čaje! Ako, ty kočka! Bianka, poď dozadu, nech ťa prefíknem. Víš, na druhom už môžem, ne? Však pri rande sme sa rozprávali, víš, pozerali sa do očí kokotiny, zobrali si takto ručičku, jedno s druhým, ale už teraz plné vajca! No a to si mal. Vázo. Však to je dobré, ne? Aj dobrý A si čo, bol. mať prázdne? Nie. A ísť na rande s prázdnymi? Nie. No. Super to bolo, mne sa strašne páčili tie začiatky, to bolo Dobre, geniálne. Ja som bol akože... jak to poviem, no išli sme na tretie rande a ja som ich chcel už proste chytiť, ale jednu tam, hej, jazyk. Nevedel, jak. A ja som sa, viete, ako posilňoval?
išli sme najprv do baru a potom sme išli tancovať. Ale v tom bare ja som si objednal, jak pravý dedinčan, štamgast, že pivo a borovičku. Pivo a borovičku. Však ja som za 15 minút nevedel, kde som. Takže to ešte potom sa tráfiť. Ináč vôbec v živote, on vyzeral, že raz v živote, čo ho poznám, opitý. A kedy to bolo? Na Balaton Sounde. Ja áno, tak tam som bol. Si bol zešľahaný úplne opitý, ale túto si vôbec nebol opitý. Tuto si nebol, že vôbec opitý, lebo ty podľa mňa celkom aj, že vieš niečo vypiť a ešte si, že... Mám dobrú toleranciu. Áno, má dobrú toleranciu, takže nebol, že opitý. A... no. The rest is history. Ale fakt, ja som akože sa asi pol hodinu odhodlával, že som mal fakt aj tak ticho, lebo sme boli s partiou, tam tancovali. A ona, že čo sa mi nevenuje. A ja som bol taký, že kedy to spravím. A potom sme šli tancovať a iba, že... Ale viete, tak on mal tedy Ježiš, toto je naozaj realita. A ja som bol nafastovaný. Ty robíš na podcaste. Wow, to bude vidieť polka Českej republiky. Čaute! Tak to je to, já už se začínám počít, to mě úplně teplo. No a co říkali kluci, když si přišel a říkají, ej frajeři, mám tu Bianku. Fú, takže ne. Všetci boli nahodení. Že neverím. Akože, podľa mňa si ľudia úplne nemysleli, že zostaneme spolu. Lebo to je fakt taký zvláštny meč, ale až postupne, jak sme začali dokumentovať strašne aj ma naši mali, behind the scenes. alebo aj akože veľa ľudí ma malo tak vykreslenú, že vieš, že nedotknutelná, lebo ja... A tak si sa prezentovala moja. Ale Oni ja to mám poznajú rada, iba ja sa super. tak prezentujem, lebo ja som si na to všetko zarobila, takže ja sa tak aj prezentujem. Vieš, že mne sa to vždy páčilo, že akože takto, ja som fakt, že nohami na zemi, ale ja si rada doprajem, že fakt, že kupujem si proste drahé veci a všetko, čo mám, som si ja zabezpečila, takže samozrejme, že sa tým budem prezentovať, lebo som na to aj hrdá. Ale to neznamená, že som není láskavý človek alebo nemám správne nejaké hodnoty a nie som vychovaná ľuďmi, akých vidíte, akými som vychovaná a som proste zdedený, ja som na to hrdá, hej. Tak, ale ľudia to takto nevedia, alebo možno to tak nevnímajú z toho Instagramu, keď tam ukazujem iba všetko, čo je fancy, hej. Ale presne to odokryl aj Filip, akoby aj pred verejnosťou o mne, že akoby ukázal aj ten obyčaj a taký ten street credit mi dal, za čo mu ďakujem, lebo... Môžeme iba jednu vetu. Ešte raz sa opakujem, prišiel je do života Mesiáš. Hej, to je on. Áno, máš pravdu. Wow, tak to je historický moment dobrý, že to máme natočený, protože teďka to je asi poprvé, co jste se na něčem shodli. Nie, to nie je pravda. Ja som Mesiáš. Ale aj ja som tvoj Mesiáš, počkaj, ja som Áno, z je to teba pravda. tak vystrúhala takého typka. Ja som bol diamant, ktorý potreboval ešte obrábať. Lebo on Jovité tričko mal non-stop na sebe, jeho pracovné, stepovač mal non-stop v ruke, rozšľahané kraťase iba a úplne zošuntile topánky, ale mňa to neodradilo, hej, akože on sa, že Ja som chodil jak úplný roboš, všade. Ja som ale normálne jak roboš, ale to týpek, čo že rok predtým mal rozhovor vo Forbes a on sa takto obliekal všade takto chodil, normálne, že vôbec nedbal na to, nechodil do reštaurácií, on chodil len do all you can eat, vieš, že akože mohol si to dovoliť, ale úplne taký základ iba využíval z tých možností, ktoré mu boli dané. A strašne som to akože chcela pimpnúť, lebo viem, že na to má a ešte ho viacej akoby v tej kariére tak pošťuchnúť a No proste tá žena vie chlapa obrúsiť a to čo je som akože teraz super. povedala, naviesť iba. Že akoby ty si to urobil sám, ale tá žena ti ukáže tú cestu. Áno, to som nebol. Nebol sám ja. Je to tak, Som no? len naviedla. Áno. Je to tak. No, tak... Co teď, jo? No, co to je? Pustíme vás k slovu. Pustíme vás k slovu. Prostě perfektně se doplňujete. Vidíme to samozřejmě všichni i z těch videí, co tvoříte. Jak tohle vlastně jako probíhá? Jak jste si jako dali... Jak jste si vlastně dokázali skloubit tu práci s tím osobním životem? Protože toho vydáváte fakt hodně. A prostě já sama Jo, vidím, fakt. jak vlastně 24/7 jako makáte, tak jak tohle jako dokážete kloubit a zvládat? To je lifestyle. To už proste není len tvoja práca, ale odkedy vstaneš, dokým nejdeš spať. To je proste lifestyle. A My to máme tak prirodzene v sebe, že proste ja
rozmýšľam nad životom a všetkými situáciami, ktoré sú už aj tak poloskečovo a mám vždy kvázi pripravené nabité, hej, tú story alebo niečo, alebo poznámky, kde si to zapíšem, aby som to potom mohol nejako ukázať viacerým ľuďom. Začneme od forme začiatku. skeču. Čo? Jak sme sa na to zladili. Zladili na čo? Na tento životný štýl a tento influencing, lebo ty si mal 30,000 followerov, keď som ťa zoznámila. A ty si ešte nebol úplne tak v tom, že podľa mňa ešte niekedy si aj tak pozeral, že prečo toľko natáčam jedlo. Hej, no, to je inak pravda, to som úplne vytiesnil zo svojej pamäte, že... Lebo už teraz takto žijeme, už ti to je prirodzené, vieš? Hej. Už aj ty to robíš. Ale predtým to tak nebolo, lebo mal 30,000, ja som mala už 100 a proste už nejaké iné boli tie pomery vtedy ešte, lebo nemal až akoby toľko nejak spolupráce a ja už tam bola zabehnutá. Takže potom sa na to brutálne naladil, lebo však začal extrémne veľa vydávať a začal už len šéfovať vo svojej firme, lebo on bol aj pracujúci vo svojej firme, ale začal tomu už len šéfovať a koordinovať teda zamestnancov a potom začal robiť full-time akože influence. Takže takto sme sa na to potom naladili, že už nám to bolo také prirodzené, že obidva robíme to isté. To je podľa mňa, že najlepšie, čo môže byť, lebo si brutálne rozumiete v tej práci. No hlavne, že sme na toto ľudia, lebo máme presne okolo seba aj kamošov, ktorí sú strašne nadaní, vtipní, neviem čo, energickí, ale pokiaľ ide o toto, že vôbec sa na tom nevedeli akože adaptovať a vôbec to nie je niečo pre nich. Nemajú radi, dajme tomu všetko ukazovať. Akože není úplne ani pointa, ani toho influencera ukazovať všetko. Len proste je sranda, že každý to vníma inak a není to pre každého. No ne, 100%. Jako, proto i vlastně spousta lidí, co třeba prošli zrovna nějakou to reality show a vlastně dostali jako hrozný čísla, tak ve výsledku v ozovkách jim to je k ničemu, protože to prostě fakt není pro každýho. A to je jakoby i ten názor těch lidí potom přesně to, že jako jo, vy se tady vyfotíte pár fotek, natočíte pár videí, máte z toho peníze, tohle z toho, ale přesně ať si to každý zkusí, že? Že prostě jako potom zjistí, že to úplně o tom není. No ale jak vy jste vlastně, protože Bianka, já vlastně nevím, jak tebe, nebo oba vlastně napadlo to, že OK, tak já jdu dělat Instagram, no, jdu dělat jako sociální sítě, kde to jako vzniklo vlastně tohle? U teba kde? Ja mám takú tú klasiku. Dávno, no 10 rokov asi som na Instagrame a asi pred 8 som dostal, alebo pred 7-8 rokov už to je, som dostala prvé oslovenie na spoluprácu, akože bartrovú, veľmi nevýhodnú a som to zobrala, lebo no vtedy v tých rokoch to bolo, že keď ti niekto ponúkne niečo zadarmo, alebo neviem, za 150 € si môžeš niečo vybrať, tak hotová som bola, že proste si niečo môžem vybrať a urobiť fotky. No ale počúvajte, za jeden pár tenisiek som musela robiť 9 postov. Za jeden pár. Ty krás, tak to je hustý. A mala som takto dlhodobú spoluprácu, že vlastne bolo to, že 3-mesačná spolupráca, každý mesiac 3 posty za jeden pár tenisiek, čiže 9 postov za jedny tenisky. Ale ja som bola vtedy happy, lebo nikto mi nikdy nič zadarmo nedal, vieš. Takto som začínala, postupne sa to nejak nabalovalo, že ja neviem, už som si potom pýtala, že 50 €, vieš, alebo 70 €. A tak nejak si to potom aj ostatní začali všímať, ostatné firmy a už začal byť aj trošku trend, že už sa robili aj posty za peniaze, začali súťaže fungovať a nejak proste to potom došlo. A ja som akože robila ešte aj klasickú prácu, že som bola akože zamestnaná, lebo chcela som mať nejaký backup. Ale popri tom som robila ten influencing, lenže potom sa to tak fakt, že brutálne rozbehlo, že už som si nevedela predstaviť robiť ešte aj. No ale ty si nepovedala najdôležitejšiu vec. Tú motiváciu, prečo si začala, alebo teraz začala iba s nejakou prvou spoluprácou. Akože mňa vždy bavilo sa fotiť. Teba bavilo mať tú attention, ukazovať fotky. Vždy ma to bavilo. Jak tam dostávaš tie lajky, jak dostávaš tú pozornosť od všetkých. Ne? Toto je to, ty si proste herečka. Ty, ak si hovorila, že chodila na gymnastiku a ako malá a ju vyhodili, lebo proste ona sa nevedela prestať pozerať do zrkadla. Furt som robila, vieš, že som mala 6 rokov a furt som robila blboviny pred zrkadlom, som si sama tancovala. Aha. A no, už som tam potom nemohla chodiť, lebo už som sa moc nesústredila na to, čo robia ostatní a išla som si svoje. A úplne je to také, že fakt, že vyjdeš z davu. Že začneš robiť niečo, čo nie je úplne, že všetci chcú, ale alebo vedia. A teda, no páčilo sa mi, že dostávam komplimenty samozrejme, potom dostanem za to ešte aj zaplatené, ale už to teraz neberiem. Vtedy to bolo trošku jednoduchšie, že teraz to vôbec neberiem na ľahkú váhu, lebo fakt, že pracujem extrémne veľa a dávam do toho totálne všetko, lebo pre mňa je to kyslík, jak pre Filipa, že fakt to tak strašne milujeme, že nám nevadí ani veľa robiť.
Ale teda takto to začalo, že prvými takýmito barterovými spoluprácami a teraz už máme aj svoje vlastné podnikanie a prepájame to. Čo týka mňa, tak ja som týmto začínam aj veľa takých tých prednášok, ktoré robím napríklad že na školách, akože počúvajú ma ľudia, počúvajú ma deti, počúvajú ma všetky generácie od starých. Áno. Ide o to, že ja som vôbec práve, že nemal takéto ašpirácie ako Bianka. Vždy som mal rád aj tú pozornosť a takto, ale nikdy som to nejako nepretavoval do sieti, že tam teraz začnem tvoriť a takto. Pre mňa to začalo, keď som dostal tepovač na národky v maturitnom ročníku a potreboval som si nejako nahnať zákazky. Tak som rozmýšľal, že či ako. Tak prvé, čo mi tak naturálne prišlo ku mne, bolo, že začnem robiť nejaké vtipné skeče, kde bude tepovač alebo spojené nejaké tepovanie. Tak som robil jedno za druhým. Zobral som vždy kamošov, ktorí mali kameru alebo niečo a nejak mi zahrali nejaké vedľajšie role a toto sa takto akože budovalo, lebo na sieťach som bol kvázi... Že tepovacia firma a robí takéto videá, že nikto iný to nerobil. No, takže zase len našiel dieru na trhu. A toto som robil asi 3 roky v kuse a potom som tak tesne pred koronou som ešte začal robiť aj na svojom vlastnom, že TikTokov, vtedy fičal TikTok, že také videnia, tak som najprv dal tam firmu a potom, že až spravím aj sebe profil, keď ma napadne niečo, tak spravím to tam. Už vtedy som keby začal chápať, že tuto môžem ak to poviem, seba prezentovať a fakt ma to už vtedy naozaj, že ja som sa tam našiel. Lebo som nevedel, že čo budem robiť. Ja som bol ešte aj v Brne, na výške a tam som odtiaľ odišiel po 2 mesiacoch a som zistil, že ani nie to tepovanie, ani nie úplne to podnikanie, ale nejaká kombinácia toho podnikania s kreatívou, presne, a spájaním to s nejakým koncovým klientom, tak to ma baví, že nájsť si nejakú cestu. A potom vznikol vlastne môj profil. Potom som stretol túto Bianku a... Mně přijde super, jako mně vlastně přijde i takový trošku lifehack, co se týče té tvorby, že vy vlastně jste si vytvořili takový svoje jako i charaktery, takový to přesně to jako... Že, Beatrice Tonko. No, přesně, že najednou, že přesně i v takových těch chvílích třeba dejme tomu nám, jakoby už taky jako, že tohleto my jako Petr a Gabča už bychom úplně říct třeba nemohli, tak najednou přesně, když je takováhle role, tak můžeš být jakože víc čau a to, takže to je jako skvělý, no, že vlastně, protože ty na začátku, když jsi začal dělat Instagram, to předpokládám, že jsi nedělala tady ty skeče, ne? To bylo spíš jako lifestyle, móda a takhle předpokládám. Hej, ale akože ja som občas zvykla pridávať iba také klasické zábery, že sranda s rodinou, hej, lebo také som zvykla. Ale vôbec som nepridávala žiadne takéto skeče, lebo ja som to nevedela robiť. Ja ti zahrám, hej, ale ja to neviem, ja nemám kreatívu. On je veľmi kreatívny na toto. On vie vytvoriť scenár, zrežírovať to, postrihať to, povedať, ty máš byť tak sa máš tváriť. A ja to spravím. Ja akože veľmi rada hrám, ale ja nemám to ostatné za tým. Že mňa tu daj, oblečem si toto, spravím, čo chceš, bude to super vtipné, ale nič viac k tomu ja neviem dodať. Čiže na to všetko ostatné je tam potom Filip. Jasne. Mesiáš. Takže vlastně teďka, co se týče toho kontentu, tak fungujete tady v tom modelu, že prostě přijde Filip, řekne, láska, mám tady prostě tohle, musíme natočit tohle a pak jdete a už... Áno, akože viem k tomu aj ja dodať, že je pár takých skečov, do ktorých som dosť kecala, že neviem, polka scenáru je z mojej hlavy, takých je málo, ale teda občas mám slinu na to a viem aj ja niečo dodať tomu. Ale teda fakt, že väčšinou na tie skeče vtipné tam je Filip. Jasně. A je potom nějaký způsob, jak si to jako mezi sebou rozdělujete? Jakože si řeknete, jako natočíme pro mě na profil, nebo to už rovnou jdete vždycky jako v nějakém kolabu, nebo protože ze zkušenosti vím, že se nemusí vždycky dva pohodnout, jakoby nad tím, jak se vlastně jako tady tyhle... Na ko profil bude post, hej? No spíš já to vždycky vymyslím a Gabča mi to chce vykrást prostě. My to máme totiž jako taky podobně, že vlastně jakoby Péťa je extrémně kreativní a on hlavně umí jako, on má strašně jako cit pro nějakou jako vizuální jako stránku a tak a tím, že samozřejmě byl i profi kameraman, tak prostě to má všechno jako v oku, takže samozřejmě Péťa je vždycky takový jako, že
tohle je moje. Vieš čo, akože keď je to nejaké pracovné reelsko, že dojde oslovenie na spoluprácu a chcú tam obidvoch, tak Filip vymyslí tú kreatívu, ja dodám nejaké nie rekvizity, ale možno neviem, nejaké doplnky navyše, ale ja idem hrať. Ja idem hrať. Ale samozrejme on je tým pádom aj lepšie ohodnotený, však akože má väčší aj profil, takže akože zhodneme sa, nie, ja práve, že si nechám poradiť a keď tak, ja viem jedine dodať už počas točenia. Predtým neviem, vôbec, nemám na to hlavu. Ale počas toho točenia už ťa tak napadajú tie veci a už si tak v tom zábehu. Ale vždy sa zhodneme. Nemusíme hovoriť, že teraz od slova do slova niečo. Že poviem, že teraz potrebujem, aby si na mňa reagovala negatívne a niečo, že jasné, že nehovor viacej a už potom to ide akože brutálne z nej. Že fakt, že brutálne herecké výkony vie ona podávať, čo už som si akože odtočil s pár ľuďmi. A dostávam na to niekedy viacej pochval ako ty, Narielska. Ona vie naozaj akože predčiť aj mňa v tých videách, úplne v pohodičke. A ja to berem, lebo naozaj nejsom že najlepší herec, ja som tá kombinácia toho, že scenár, kreatíva, ten hard work a tak ďalej, že proste... No je to geniálne, tie videá, je to geniálne. No tak to som rád. Ale to som chcel ešte dopovedať, už som sa stratil. My sa bavili o tom, že či si nejako... Ne. Väčšinou, keď ideme spolu točiť, a není to teraz spolupráca a nejak si nedohodli, že ja to iba pustím. Ale niekedy si to tak dáme. Áno, že spolupráce, hej, a veľakrát ona dojde za mnou, že môžem si to dať na TikTok. Jo, už je to tady. Přesně tohle. Nebo já úplně jsem, ne, ale nejhorší u Gabči je to, že prostě třeba jsme na dovolený. Brutální světlo, brutální pláž, všechno. Já říkám, Gabi, prostě pojď tady natočit video, tohle, ještě jí přemlouvám. A ona úplně, ne, prostě mi se nechce tohle. Udělám video, ukážu jí to a ona. Tak to by se mohli možná dát kolabo, ne? Ne, ale on to vždycky vytrhne, ty to vždycky vytrhneš z kontextu. Ne, protože to je. Ne, je to vždycky tak, že tam 10 hodin lítáme a natáčíme a po těch 10 hodinách už ne, řeknu už ne a už je dovolená. A on vždycky, pojď ještě. A já ne. No, je to takže super, tak. To zažívá každý. Jo. No hele, a jak vnímáte vlastně, protože vám to teďka jako extrémně vybouchlo, vlastně všechny profily i to podnikání, ke kterému se ještě dostaneme, ale jak třeba vnímáte vlastně tu slávu, nebo vaše rodiny, rodiče, jak to vlastně jako... Na festivalu zle. Festivaly jsou crazy, no. Akože ono to je... Inak akože, ja si myslím, že zvládame. Máme tak to, aby som... ľudí, ktorí už... Počkaj, to len tam musím povedať, lebo aby to neznelo, že nejak nevďačne, my sme veľmi radi, že chcú tí ľudia akoby mať nejakú pamiatku s nami, nejakú fotku a tak, lenže fakt je to niekedy extrémne vyčerpávajúce, keď dojde, no bez srandy 150 ľudí. To nemáš nič z toho nič nemáš toho. Reálne nič a ešte si aj nervózny, že ty nemôžeš ísť ani si v kľude pre niečo, lebo zastavia ťa na ceste 3 ľudia. A to není, že z nevďaky to hovorím, ale to je, že aj my akoby chceme niekedy fungovať, nemôžem to povedať tak, jak normálni ľudia, ale tak hej, predsa sme nejak známi ľudia a chcú nejakú pamiatku s nami, čo akože je pekné a som veľmi vďačná za to, len je to proste vyčerpávajúce niekedy. Hlavne na tých festivaloch. No. Zažili jsme. No. Ne, jakože mně přijde v pohodě vlastně, když ty lidi přijdou a ještě se jako zeptají tohleto, taky se nám stalo, že prostě jsme šli 400 metrů jako 2,5 hodiny, protože přesně jako jeden člověk nás to nabalí a už jako to. Ale to ještě nějakým způsobem mě spíš vadí, třeba když na těch festivalech jsou lidi už jako trošku opilí, v létě hodně spocený a přiběhnou a chytajú. Jo. A chytajú ťa. A ešte keď flúsajú, vieš. Oni nechápe aj... No, toto ne. Přesně. Fú, že mám spomienky živé teraz. Hej. No, lebo fakt niektorí sú fakt dosť podnapití a strašne sa chcú rozprávať s Filipom o neviem všetkom na svete a nevedia poriadne ani rozprávať, no tak to je... A oni si strašne myslia, že to sú proste tvoji kamoši, že no, ty poznáš. A ty taký, že kdo si? Hele, a stala se vám nějakou, protože spoustu těch sketchů vlastně natáčíte normálně jako mezi lidma, že jo? I třeba na těch festivalech, tak stala se vám někdy nějaká jako situace, kdy jste úplně jako nečekaná nebo trapná, že prostě ty lidi, nebo už si nemáte vlastně vůbec problém ani točit takhle mezi lidma a už to jako nevnímáte, nebo třeba občas ještě říkáte, tady je moc lidí, už se trošku jako stydím, nebo
Nebo tak. Trapné je to vždy, vieš. Trapné je to vždy. To sa nikdy úplne nedá odstrániť. To sa lebo proste máš parochňu, rozprávaš, robíš hento, tamto, vieš a to je trapné stále. Ale vieš, to je takú zónu, že naozaj sa no pozri, naokolo. na Kofola svadbe som mala strašnú zónu, keď už sme išli, akože už som bola v svadobných šatách, tam cudzích. Áno, na festivale Grape, tam, ja neviem, 80 ľudí na teba kúka, ty si v charakteri a máš tam tancovať pred ľuďmi a rozprávať blboviny, ale ja som bola tak v tom charakteri, že som to už ani nehrala, že proste tak som to cítila. Ale áno, niekedy ešte také mám, že ja neviem, teraz Filip sa rozhodne hrať Simonu, čo je tínedžerka, blonďavá. A rozhodne sa to hrať proste fakt medzi ľuďmi, vieš, a ja, že... V Albánsku, kde úplne nerozumejú ani tomu, že si gej, ani lesba. Nie to ešte, že si transrodový, alebo čo, vieš. A dojde za tebou, že... Are you woman? Or are you man? No toto sa opýtal. A ja z toho blondia I am a man and comedy, aktor, comedy, fun, vieš. Oj, bože, sa tak otočila, išiel preč, že ty koko, že to mám skoro do nožíku. No jasne. No toto bolo akože, to bola taká zvláštna situácia, ale väčšinou, no pozrite, v krajine, ak je Thajsko, alebo ja neviem, Vietnam, tam sa smejú, lebo tam to oni majú akože bežné, hej. A hej, tam im to príde proste funny, ale sú niekedy momenty, kedy... Podľa mňa, vieš čo bolo, keď sme točili Zmrzlinu v centre mesta? 100 ľudí. Zastalo. Jo, to som videla zrovna. Ale tam norme bola, že fakt, že taká tlupa ľudí a oni všetci zastali a kúkali. Ale to je strašne frekventované, vieš, a keď videli, že ja sa viem, deje, tak... Ale oni tam všetci zastali a norme takto všetci, vieš. A teraz hraj Beatrice, Pipinu, rob tam bolo vyslovene jak divadlo. Mne to prišlo jak vieš, toto divadlo. tam Ale zrovna tohle video bylo jako fakt už jako přepál kolikrát. Áno, jako... ale to je jedno z našich najúspešnejších videí, lebo to bolo fakt tak natočené, že tie postavy sú naozaj, že tí ľudia niekde existujú, presne títo ľudia. Že oni sa tak správajú, tí Bratislavčania. Jo. No. Ne, tak podle mě i ten úspěch zatím je právě to, že vždycky, když někdo vidí podle mě to video, tak si říká, ty vole, to je přesně jak tady Pepa, nebo takové, ale přesně tady Zdena, to je přesně ono, takže si myslím, že jako to, ale nestává se vám právě někdy, že jako trošku z toho charakteru už vám jako dělá problém se vlastně jako vrátit do normálu, že už to je občas taky jako... Keby boli u nás zapnuté nejaké skryté kamery, my sme normálne, že schizofrenici, keď proste, že nejsme na verejnosti, ne? My sa rozprávame ako deti, my potom sa veľmi často rozprávame ako deti. Do tých bratislavských charakterov. Áno, ale hej, akože máme prepíname. Potom, hej, Peaky Blinders, pozeráme, vieš, nejaký seriál a hneď automaticky chytíme ich charakter, že proste rozprávame sa. Áno, a potom sa rozprávame ako oni. No, Breaking Bad, alebo hoci čo, proste teraz pozeráme Peaky House of fucking Dragons. Blinders. Takže tam, no. Ideme si taký svoj svet v tomto, no. Ne, to je super, jakože... Ale nenudíme sa, že fakt je to super. Vôbec sa nenudíme, ani chvíľku kľudu nemáme, ale akože ja mám rada ten život, to všetko, ja som strašne neposedná, vieš, hyperaktívna, takže mňa to baví. Jako to by byla jako bomba udělat vlastně nějakou reality show v Roman House, ne? No. Počuj, ale to... Raz bude možno. Ale minimálne akože to vieme transformovať do tých vlogov, ale viacej daily vlogov. Akože neviem, kde by som to už stihol, preto rozmýšľame, že... potrebujeme naklonovať, vieš? Ne, ja viem, ako to spravíme. Mám teraz super kameramana a proste bude s nami chodiť. Alebo povieme si, že ja neviem, že... Ty si myslíš, že si Geisen? Alebo kto si ty? Vieš? Ale nie som Geisen. Ale však srandujem, ne? Ale môže to byť tiež dobré. Neviem, Geisen, nepojeme helikopteru, ale moji rodičia sú podobní Geisenovci. X5-kou tvojho otca. Hej. Tam kamera mám vzadu a bude počúvať a natáčať. Tak by to šlo. No. Ale potrebovali by sme fakt, že viacej času. Strašne veľa máme aktivít, do ktorých chceme dať všetko, a podnikanie, však akože fakt, roboty je veľa. No přesně, jako na to jsem se ještě chtěla zeptat, jak kloubíte vlastně, protože už tvořit na sociální sítě zabere jako extrémně moc času a vy krom toho vlastně neděláte jenom ty sociální sítě, ale ještě vlastně oba dva podnikáte, jak už jste řekli, tak jak tohle jako kloubíte všechno? Ja neviem. Kolik váš den má hodin, prosím pekne? No akože reálne, odkedy sa zobudím až do polnoci do jednej robím. Akože fakt neviem pozerať poriadne už ani seriál v kľude, lebo furt niečo robím. Lebo okrem toho, že mám nejaké spolupráce, Filip asi vie pozerať ten seriál, lebo ja som takto.
ja si napríklad natočím nejaké spolupráce, storky a proste spracovávam si to večer, dajme tomu. Ale on natočí jeden sketch a vie ho, ja neviem, za hodinu a pol postriať. Lenže ja si natočím 2-3 spolupráce, dosť dlho mi to trvá proste si to postrihať. Ja si to pripravím do konceptov, na druhý deň si to vyklikám a pridám, hej. Alebo niekedy sa mi podarí, že v ten deň natočiť, to je málo kedy, že v ten deň a rovno to idem pridať. Ale napríklad teraz som na izbe musela v rýchlosti natočiť, akože ja už som to plánovala dlhšie, že bude tento deň drop nejakej novinky alebo niečo, ale fakt nedalo sa mi nikedy inokedy, ja nenatočíš to štať vo vlaku, hej, alebo ja neviem, v aute. Takže chcela som počkať, kým budem mať normálnu nejakú izbu, čiže musím si to teraz spraviť. Postrieľala som si to v taxiku, kým sme sem došli. A fakt snažím sa využívať úplne, že každú chvíľu a je to extrémne veľa. A ja ešte riešim dom, ja mám svoj dom, tam je okolo toho mega veľa roboty, krajčírku mám. Ľudí, čo ešte robia pre mňa, však akože aj on. Lenže ty už ich máš tak zabehnutých. No našťastie má manažerov, to chcem povedať. Máme manažérku, no. Jovitep a ten mi proste obhospodaruje vždy proste manažér a tam sú zamestnanci a oni sa akože zodpovedajú jemu. A on mi potom dáva nejaký brief. Hej? Jasne. A potom takisto aj v tom našom bistre máme manažérku a tá zodpovedá za všetko, za kompletne všetko. Takže ja tam len dojdem a sa im usmiem, dám si kávu a dávam storku, hej. Že to je tá pointa, že vlastne áno, tak zaručuješ sa za tú kvalitu. Že to bude proste hej, dobre, ale vieš? Jasne. Že nedojdú na lavať za kávu alebo čo. Áno. Zaručuje sa za to, aby to bolo dobré. Len hovorím, že tá operatíva, to by sa nedalo už potom stíhať. To je jasné. No a v tuhle chvíli teda, tak Bianka má vlastně Instagram, potom svoji značku vlastně oblečení. Idem ti to vymenovať všetko. No poďme na to. Mám Instagram, mám TikTok, teraz už aj Hero, mám svoju značku oblečenia, mám líniu kozmetickú a teraz mám ponovom aj také, že šperky. Není to celé zo zlata, ale je to pozlatené. Z mojej šúry mám takú kolekciu, kde mám šperky. To je také akože menšie niečo, ale akože také to väčšie mám, alebo čomu viacej venujem možno pozornosti a energie a všetkého je určite Namur, moja značka oblečenia, a potom DB Cosmetics, bambucké masla, mám mandlové oleje, všelijaké akoby kozmetické produkty, čo sa týka tela, aj parfém. A akože za tým dosť veľa akoby stratégie je za tým. Ja si tie veci fakt, že rozložím. My máme dohodnuté napríklad teraz, čo pôjde jesenno-zimné obdobie už od mája, že fakt mám akoby stratégiu, čo všetko idem vydávať a v akých vôňach, ako to má vyzerať, kedy čo idem pridať. Do toho mám spolupráce a do toho ja mám dom. A ešte keď bol dom v štádiu, že riešenie alebo zariadovanie, to bol masaker. Lebo ja síce mám ľudí na to, ktorých ja platím a oni to urobia, ale ja im musím povedať a toto a vtedy toľko a pošli mi peniaze a zaplať toto. Je to akože veľa, takže ešte okrem tohto celého je tam ten dom, čo je pre mňa fakt, že veľa je roboty okolo domu a strašne veľa peňazí to zožere, takže ja mám ešte navyše aj ten dom, čo je jak samostatný podnik, keby náš, lebo tam je toľko vecí. A to jak ti napadlo? Tady ten dům si koupila, nebo ho zdědila a teď ho předěláváš, nebo ho koupila a řekla si, že ho zrekonstruuješ, nebo... Kúpila, jo. No, nemám bohatých rodičov, škoda. A teda kúpila som starší dom. Zatiaľ. Budou spolupráce. Za chvíľku budou větší, jak vy. To by som im želala najviac. Romanovci 55. A keby náhodou niekto. Takže kúpila som si starší dom, ktorý som kompletne zrekonštruovala a som si myslela, že to nebude až také drahé, jak by bol, dajme tomu, akože nový. Ale teda akože bolo to o mnoho viacej, ale ja som aj chcela starší dom, že mne sa nepáčia úplne teraz tie na kľúč novostavby a s malým pozemkom, že chcela som akože veľký dom a on je veľmi dobre dispozične riešený, že vnútro, jak je rozdelené, sa mi veľmi páčilo, aj podpivničený je, čiže trojpodlažný je, strašne veľký pozemok je tam, to bolo pre mňa veľmi atraktívne, ale teda, no, bol to veľký záhul, fakt, že strašne veľa všetkého okolo toho je. Takže stále je, no. Je strašne veľa. No a máte v plánu teda ho dodělat a bydlet tam, předpokládám. Protože já když jsem býváme tam od decembra už tam bydlíte. Áno, od decembra. Protože já když jsem na to koukal vlastně, tak to vypadalo, že občas tady třeba v Praze dělají, víš co, že to je dům nebo studio a jsou tam přesně taky třeba ta kuchyň růžová. Tak prostě jakože, víš, že třeba na pronájem nebo nějaký takový to jako zážitkový Airbnb nebo něco takového. Jsem myslel, že to je fakt jako jenom podnikatelský projekt. A... Nie, to je normálne dom, v ktorom bývame. Len je strašne estetický, kvôli tomu, aby, tak keď som, vieš, influencerka, no, jasne.
tak chcem mať pekne aj doma a hlavne keď veľa pracujem z domu, tak chcem mať proste pekne doma, chcem mať všetko estetické a ja som úplný blázon do toho, takže to mám vyšperkované do detailu kvôli tomu, aby to bolo fakt všetko nádherné. Vy máte jednu izbu štúdio, ona má celý dom, hej, to všetko je štúdio. Ale my taky, když jsme si hledali vlastně nový byt, tak přesně je to o tom, že jako dobrý, tak třeba tady ten byt je dražší, ale je to přesně jako to pracovní prostředí, který my potřebujeme a nemusíš to řešit, že třeba bydlíš někde, ale všechno, co potřebuješ natočit, tak musíš jít někam jinam, protože vlastně doma to nejde, nebo to, takže to je úplně pochopitelný. No. No a když si takhle vezmete, že třeba co se vám stalo, že vás někde někdo načapal nebo něco takového, protože to jsou vždycky ty nejvtipnější, jako tak už tě něco napadlo? Načapal nás nikto? Dneska, čo som ti hovorila, že Ježiš Maria. OK, tak budete tu mať jednu bombu. Sme nikde nepovedali. To sme nikde nepovedali a toto dáte iba na platenú verziu. Áno, to začína Hero Hero. A môžete to predáme. A môžete odoberať ich, aj Filipa, aj mňa. No, ja tam mám výborný film, ona tam má celý svoj dom. Áno, ja tam celý môj dom, 45 minút house touru tam mám. Áno, všetko, ešte aj šuflíky vyťahujem na tom house touri. No, že bez tam chodí. Je tam možno bradavka? Neviem, pozrite si zakúpim. Už si nespomínal. Nie. Dobre, toto môžeme povedať, ale fakt to dáte asi naplatené. Dobře. Aha. Môžete kúsok z toho akože tak utrúsiť, ale na celé to dajte. Pošleme na schválení pak. No. Nie, môžete to pridať naplatené. Dobře. Sme sa dohodli, že keby sa fakt niečo pýtate... to už také akože... Je to podľa mňa, intimné. Ešte OK. Nerobíme žiadne extrémne zverstvá. No a toto sme začali spolu akože chodiť. A však akože každý, kto začne... A sme boli dziví. Hej, však máte veľakrát sex za deň, keď začnete spolu chodiť, ešte to také čerstvé. A išli sme do Budapešti vlakom. No. A strašne sme chceli ísť jebať vo vlaku. Vo vlaku, no. Wow, povedala som toto slovo. No. A mohla si slušnejšie povedať, teraz, že tu ona je okolo tej facky si takto skáckala, aby si nepovedala nadávku a zrazu jebali sme vo vlaku. Ale však oni platia za to, aby vedeli, čo si zaplatili. No. Leave it alone. No, poviem si to. No a proste toto bolo, ale ne, že teraz v kupečku, alebo tak doma sme išli na vecko, hej? Ale to není všetko. To je to, že proste tam to začalo iba. Ona vie odprieť zvonka, vieš, a začalo to točiť, a že do piču. Tak som rýchlo takto som povedal, že prosím, že môžete. Hráme! Neznáš, že rýchlo. Ona neví nič. Jaký Janka? Lokomoto! To bolo toho s takým veľkým strepónom. To je ono! Ne. Je tam možno bradavka? Neviem, pozrite si zakúpim. Si dokonce nějaké paní někde dala facku. Strašne slim tam. Je to teplo. Nebo už všichni vědí, že prostě spolu chodíte, tak už to ani neskoušej. Čo tam robíte? Fajčíte? Aký problém? A to nějaký jako seznam fakt jako třeba divných míst, kde byste chtěli mít sex. To jsi popisal to, co jsi dělal na tom záchodě? Já jsem teď taky chvíli přemýšlela. Nie. Kdo vydělává víc v tu chvíli, je to jedno. Chlapi nerozumejú len takým, že chodíš okolo kašičky. Normálne to musíš proste povedať. Počkej, jakože sa natáčíte na při rôznych sexu. miestach. Jo. Ale... Vidíte, takto, že... Dala som jej 2 facky, opula som ju a vykrikovala som. To je proste celé. Hej. Placáky, jo, kámo, jo. Je to tam, dobre. Nějakého finančního hlediska, tak co je jakoby nejvýdělečnější? Musíš vždy povedať proste tú najhoršiu vec, čo sa dá, tak proste tu ideš povedať najväčší nezmysel. Končení, žádost o ruku proběhla právě. Samozrejme, choď hneď teraz a počkajú pred školou. Filip je, že takovou mám holku lidi. A som sa schydila a odišla.